Bránko. Nazdar, tréner. Ahoj. Ahoj. Prvý, tretí. Center, zvyšok je takto dole, ešte raz. Daj jeden doprava, budeš to mať na skoro bez vetrie, mierny správa vietor. Nastrelené majú, kto to ako vystihne. Nastreliť bol obrovský problém. Zaujímavé. Niektorí prídu na strelnicu, bude im fučať, a niekto potom príde a nebude nič. Sebule Boží, si takto dneska bude na strelnici. Preteky odštartované. Začína strelnica. Nás nič netreba. Perfektný grouping na ten vietor, všetko dobre, bez strakania. Ale 26, 10 sekúnd 12. Máte dve chyby. Mohol aj spadnúť, no. Nebolo to ďalej. Poďme, Paulína, hop! A ešte robíš, poďme, hop! Hop, poďme do toho, poď! Ale zakričíš, že je to na 2 doprava. Hej? Na 2 doprava a prvá bola tu. Tlačil si to doľava, dobitá dobre, ale potom úplne ako si prebil náboj, si zmenil polohu a búchal si to vpravo. Hej? Poď, Kubo, daj od vrchu impuls do tých rúk, poď, poď, bude to bolieť. Poďme, Pajuš, hop. 4 sekundy na líder, prvá je lampička, že je to dobre rozbehnuté, výborne, poď. Daj. 5. miesto momentálne a ideme strieľať. Kto je? Takže z domy. Paula 2 kola. Ako som túto chybu robila, tak už vidíš, už vidíš, že oni išli hore podstate. Toto bola odpálená, lebo som povedala, že keď teraz budem vymirovať, malo vymirovať. Ukázal by si im prosím bežecké časy? Mali to za strelbu. No čo, no? Ešte veľa štartov. Joj! Tá jedna. Tento rok sú mi tie jednotky súdené.
pomôž mi to, prosím ťa, že mám taký zamrznuté ruky. Ešte to chce popracovať. Mám naviac.